Vítam vás v súdnej sieni na dnešnom pojednávaní v kauze vraždy Michala E. Postavte sa, prichádza súdca. Týmto zahajujem pojednávanie v prípade vraždy Michala E. s obžalovaným Romanom B. Privedte obžalovaného do sály. Kde sú prezúky? Michal sa volá prezúky. Prokuratúra, predneste svoje dôkazy. Pán Roman, mali ste sa zosnulý nejaký negatívny zážitok? Čo je tá sprostá otázka? Kolegovia sme druhý. Ale ja tam viem. Viem o jednej súťaži, ktorá sa medzi vami odohrala. Bola to súťaž o vysení na hrazde, ktorá sa odohrala dávno. Na fotke môžeme vidieť obžalovaného a vás. Bol to tvrdý a dlhý boj, no nakoniec vás obeť zdolala. A ako vidíme, poriadne vás to nahnevalo. Hej, nalojoval mi tú hrazu, hej, inak by som udržal sa dlhšie. Ty sa obžalovaný. Ďalej som išla na miesto činu. Vyzerá to síce obyčajne, ale v skutočnosti je to ďalší dôkaz. Fotku som si teda otočila a zistila som, že je to jeden z vašich obľúbených cvikov. No ale, to je stolička. Dávam túto makačom žiakom. Pozrite, akí sú vymakaní všetci. No ale ja si myslím, že je to usvedčujúci dôkaz. No poď, ja si to nemyslím. Obhajoba, predvolajte prvého svedka. Predvolám prvého svedka Šimona K. Pán svedok, mali ste s obžalovaním, teda máte nejaký vzťah s obžalovaným? Čo, no? Zabila. Čo ste robili minulý piatok? Stará, to si nepamätám. Ne, bol som v palase. Máte nejaký dôkaz? Hej, máme také fotky, ne? Hej, to sa... Námietka sa prijíma, predvolajte ďalšieho svedka. No, máme ďalšieho svedka. Čakal som, že súd bude neschopný, tak som si najal detektíva. Tam je. Detektív Majaši Wasabi Honda Civic. Bol som tu aj minulý rok. Túto vraždu som neriešil a vec sa má asi takto. Bol som si na mieste činu, dôkladne prezrieť dôkazy a zašiel som niečo nezvyčajné. Tu si to môžeme pozrieť. Je tam očividne smajlik. Je tam nejaká tvár. Obeť sa nám snažila niečo udeliť. Niečo odkázať. Nejakého vraha. Tvár som si dôkladne prezrel a zistil som, že sa zhoduje s jedným z žiakov u nás. Nachádza sa práve tu. Je to Alen! No čo, ja som nikoho nezabil. Ja som nikoho nezabil. Vy ste všetci zaujatí proti mne, ja som neurobil nič. Nič som Nekačí, prosím ťa, nehulákaj tu, daj si 10, nemáš Vyvedte ho. Nie, prečo mňa? Ja som nič neurobil. Dá sa to vôbec nazvať súdnym procesom. Ukončujem pojednávanie a oslobodzujem obžalovaného Romana B. zo všetkých obvinení. Alen dostal 10 rokov na tvrdo a obžalovaný Roman B. ďalej pokračoval v svojej práci. A všetci žili šťastne.